Máš dobré číslo ráno, predpíšem ti oregano. Zdravíčko dámy a páni, vítajte u 26. epizódy na Drug Dealer Simulator. Vydal som 20. epizódu, alebo teda vyšla pred asi dňom 20. epizóda, možno dvomi, neviem. Má to pekné čísla, ďakujem vám veľce pekne za to, že sledujete túto sériu a že vás asi baví, dúfam. Tento batoh tu ostane do konca série, to teraz už hovorím. Ďakujem, že sledujete, ak sa páči, budem veľce rád, tak hodíte like, veľce tým podporíte. A po prípade zanecháte odber, tým podporíte asi ešte viacej. Pretože momentálne taký môj cieľ na tento rok. Chcel by som tu tisícku, akože bolo by to také pekné od vás. A bol by som za to veľce rád, jo? Čiže daj odber, dík. OK, dnešnej epizóde pokúsime sa to Bčko trošku rozšíriť, pretože ozaj to Bčko stojí za viliš prdel. Je to strašné, je tam 7 zákazníkov a jeden dealer, čo je absolútna tragédia. Na to, že reálne mám 26. epizódu tejto hry a reálne, ako je to vážne zlé. Naozaj zlé. Takže majdeme si sektor A. Dobre. Okrem vlastne tohto mi úplne všetci dali objednávku, čo sa týchto týka. Každopádne ich nebudem zatiaľ riešiť. Order more and pay extra. Ja počkám ešte hodinu do 10. Možno nám dojde nejaké objednávočky. A chcel by som hlavne skúsiť stihnúť aj Ačko, aj Bčko v noci. Pretože ozaj to máme veľmi zlé, čo sa týka tohto Fox of Wall Street. Vidíš, že to je až niekde tu, čo znamená, že za chvíľu by to bolo... Myslím, že ich je tu 5, mne sa zdá. Nie som si istý, možno 6. Každopádne, už sme veľmi blízko k tomu tretiemu, kde chodia so psami. Čo už vôbec nie je dobré. Každopádne, jo. Ideme pobrať toto. Dobrem to úplne všetko. Potom sa budeme trápiť s tým, že čo a ak. OK. Arigato. Čipi, čo toto je? Kamo, ja Že ja berem všetko. Mne je zle zo seba. Mne je zle, ja som tupý debil. To není možné. Ježišmaria, čo som to pobral všetko? Čo si blázen, 1, 2, 3, 4. Ja som ešte aj v tom C-čku, to som... Ja môžem to nejak zrušiť. Jaj, idiot, sprostý idiot. Dobre, batoch tu musíme nehať, lebo som ich pobral strašne veľa, čiže bohužiaľ, mrzí ma to. Ja viem, čo som hovoril pred pár minútami doslova. Dobre. Je ich strašne veľa, čiže budeme to musieť spraviť takto. Čiže, Maríška, začneme pekne postupne. 3, 2, 4, 6. 3, 2, 4, 6. OK. 3, 2, 4, 6. Oni sa nejak vyškrtnú, že... Sa mi celkom ľúbilo, keby sa to dalo, že vyškrtnú si to. Dobre. 4, 4... 5, 15. Okay. 4, 4... 5... Aj keď môžem to zobrať asi aj takto. 5, 15... 5 5 to je všetko, čiže 5 kryštál, 3 kokoš, 3 herak, dobre. 5 kryštál, 3 takto,
3 takto. Aha, počkaj, to sú obidvaja her. No, loot. Som sa nepomýlil, to necháme doma. Dobre, Tejvando. A ideme... Ideme rozvážať. Dobre, začneme klasikou. Čiť s vami, hajzli prašivý. Teraz ich tu bude strašne veľa chodiť. Že ozaj potrebujem sa už zbaviť tohto Fox of Wall Street. Pigeon. What the fuck are you doing, pigeon? Okay. Čiže. Dva. Že mohli by si si trošičku viacej objednávať, nechcem byť úplne modrý. 5. To je v pohode, to je dobré, 5 je už dobré. Dobre, jeden je až tam vzadu, čiže aha. No toto bude halus, keď toto stihnem, tak to bude akože veľký úlet. Tu budem veľmi, veľmi prekvapený. Toto actually stihnem. Okej. Okay. Jaj, hodila by sa ešte dvojnásobná stamina aspoň. Snažím že neskákať, ale došla mi práve stamina, čiže si aspoň rozvrhneme kade. Myslím, že pôjdem rovno sem dozadu. Uer, presne takto spravím. Pôjdeme dozadu, sem. A potom pôjdeme do bečka. Somehow. Dobre. Come on, vás vrbí oko. Nie teraz. Mám robotu. Okej. Vrátime. Troške. Či si chcel tých 15, že? Som to zobral takto, tuším. To bol v Tool Towers, že? Ja by som si úprimne mohol zobrať ten stredný batoh. Lebo reálne ten malý je malý. No shit Sherlock, že áno. A tento je až zbytočne veľký, mi príde. Možno aj keď nie je veľký, tak je zbytočne ťažký, čiže bežím s ním o trochu pomalšie. Jako není to žiadny nejaký problém, alebo tak, to určite nie, ale je to pomalšie. A ono to každá troška sa hodí, čiže chápeme sa. No dobre, momentálne ideme čo teda? Či 2, 3. To C-čku budem ignorovať, to je mi jedno. Tam nejdem teraz. Každopádne ideme do bečka. Išiel by som aj úplne že dozadu, ale na to nie je čas, čiže ideme parkurovať. Ideš je parkurovať? By som najprv mohol... Zabudlo, že kde to je? Toto je ono, tuším, že? Jo. Kamo, na prvý jebeti. Au. Bolelo. Dobre. To bolo Angelo Polo. Čo si jem?
Nemôže volať. To sa nedá. Á. To nie je možné. To nie je možné. Ty si chla... No tak. Áno, ešte horšie. Nevolala sa náhodou, že Angela? Či to bolo Angelo? Už to bol chlap, tak asi Angelo, že? Je to reálne meno? Ja ani neviem. Pičoviny vyprávaš, kľud. Kamo, kam sa jebem, veď ja nejdem do toho C-čka, Magor sprostý. To za roh fajnovo. Airbus. Takúto dobrotu. A ja idem ešte... do medzi budovy. Ojojojojojoj. Ale no tak. To sa nedá preskočiť? Kamo. Prečo je tak komplikovane spravené to Bčko? Reálne Ačko je úplne že primitívne jednoduché. Bčko je totálne zbytočne pre... akože ťažké. A Cčko je opäť jednoducho primitívne. Také dobré zase v tom Cčku som si moc toho neužil, čiže... môžem moc vyprávať. Bohužiaľ toto... toto nespravíme. Come over here, pal. Individual on the station. Requesting gas. He's running away! Get him! Drž piču! A čo spravíte? Po kde sú? Mám skrt. Mám utekať kokot. Takže nejsem fugitíve. Čakaj. Aj tomu chvíľu obojom fugitíve. Ja som vlastne sa ne... to je pičovina sa nehať chytiť, že momentálne asi. Dobre, že som to takto spravil, ak som to spravil. Či, ach, už to tak krásne padalo. Retard jeden. Hlúpy, hlúpy, hlúpak. Hlúpy, hlúpak. Nevadí. Med. Kryštálik. Kryštálik. Prezlečeme, fajnovo. Nahodíme nový drip. Čiže 4 kryštál, 5 kryštál, 3 kryštál. No tak. I to sú takí jednoduchí. Čiže 4, 3, 5, fajnovo. Kde je ten tretí? Aha. Keď som to mal savenúť, lebo ja už vidím, jak to dokokotím. No fakt mi zavrelo dvere pred papulou rovno. Retardované dvere. Dobre, počkaj. Je to bugnutý? Haló? Patrol requested around two towers, over. Hey, you, wait! Nie, do piče! Bastardi. Chybenci. Doteraz som vám tam házal bato, chlupci. Dobre, zatiaľ napijem, keď mi to jebne fugitiv. Pokus číslo 3. Aj tupec prostý. Dobre. No je vlastne hneď oproti. Kde sú teraz piči zas? Over? To čo tu robí? Kokotina jedna prostá tupá. Haraburda. Jebe ti? Koľko som sa dosral? To čo tu robí? Veď si na mojej záhrade, more. Aha. A...
Do piče choď! Ty stalkerka zasraná! Jebe ti? Jako... OK. Ja to neviem. Každú hru zabugujem, však to nie je možné. Tam idem. 50 hodín mám v tej hre a furt neviem čo robím. Hej, dobre. Jebe, tu som ani nevidel, že takáto ulička tu je, nie? Čo si blázen? Dobre. Teda možno vedel, ale zabudol. A možno nevedel, ja neviem. Ja neviem nič. Ej, mi to je jedno. Nie je jedno, ja som Hans. Dobre, prebehneme to, prešprintíme. Až píči policajtov. Až vymaxovaný šprint, more, čoho sa bojíš? Dobre, si čurák a že nevieš to ovládať tú hru? Možno. Jak finally, kamo, to sa to trvalo 4 minúty, odkedy si si to objednal, jebeti. Ďačný prasiak. Dobre. Ten batok som si zobral, že? Jo. Skočíme naspäť do Ačka. A... Rozneseme ešte dealerov. Tu je to na hovno. Tu ma nemôžu chytiť, lebo tu keď budem fugitív, tak budem fugitív, no. A mám smolu. Smolík. Veľký smolík. Kámo, to sa podľa mňa... Ja som prvý človek, ktorý po 26 epizódach je ešte v tom defaultnom baraku. Aj bože. Dobre, sektor A. Áno, chcem peniaze. 26, 50... 34, 27 amp. Neviem, to je jedno, proste veľa, veľa, veľa. 8 ony, čo? A? Ty si nechcel nič? Okay. Dobre. Sektor B je na tom ako, čo sa týka dealer show. Cash delivery, ok, why not? Sure. Čourek. Dobre, čiže... No, teraz tie veľké srandy. Toto je taký úletík. Čiže, tohto potrebujeme 27 a 47. Čiže... 27... 47... Myslím si ho. Potom 14 tohoto. Toto celkom míňa. I don't like it. A teraz tá najväčšia halus. 34, 50 a 126. Čiže 126, 50 a 34. Asi hej, asi dobre. Tak, let's go. Zas to hrám 20 minút. Ja nevládzem pri tejto hre, však to není možné. Žrúd času jak debil. A ešte keď som teraz videl na Steam nejaké achievementy, že máš stavať vilu či kerupy, no tak to ako, choď to. Ty chceš 50-ku. Ty si ten najviac jednoduchý. To sa mi páči. 240 rešpektu, kamo, to je absolútny úlet. 240 rešpektu si blázen, však to je štvrťka toho reálne. To dáva rešpekt, či toto nedáva rešpekt? Ne, dáva to len XP. Dobre. Si vnútri, budú... Nie. Not like this. Hello. Prepač, som nechcel.
Ty chceš len tých 14, hej? Mi to za 14. 228, okej, čiže 15 gramov je reálna... 15 gramov je taký cap. Ježiš, ty chceš tých 120, píča, spro... Teda, prepáč, prepáč. Nyní si. Najlepšie. Samo neviem koľko mi to dalo XP, ale dosť. Dosť, veľa, proste veľa. Mhm. Čo zas? Čak teraz som odišiel z baraku, už zas pípajú tam. Okej. 20. Ježiš, počkaj, nie. 27. A ten posledný je... Kennelly, výborne. Mushrooms? Aj, chodí do piče s takými stračkami. Ja budem predávať, čo ja chcem, nie čo vy chcete. Tak celé to nefunguje. Dobre, možno by malo tak fungovať, ale takto to nebude fungovať. Ako časom to určite rozšírime, hej, potom zase... Takže momentálne toto najviac zarába a potrebujeme cash, takže... Bez cashu nejde nič. Cashu oriešky sú najlepšie. Ste bohužiaľ. Je to tak. Poviem peniazy, 2800. Není bohviak moc. Není to úplná, že výhra, no. To čo, ako tu zase je? 15 000 klientov. To je z ráno, to by sa mohol ísť ešte rýchlo rozniesť. Kým je noc. Dobre. Čiže. 5 hráči sak. Package. 5. Fajnovo. 4 kokotinku, 4 gramy fajné, 6, 11, 18, máme čo, 5, môžem to zakomponovať, môžem, počkaj, nemôžem, ne, ojebal by som za, môžem, akačko, to je dobre, 6, 11 a 18, takto, dobre, let's go, koľko je hodín, 17, pohoda, stíhame, 40 minút. Kde sú? Kde v piči sú? Dobre, dvaja sú tu, traja sú tu, Dobre, spravím týchto troch. Bude rýchlejšie, ak ísť tam do toho kanálu dozadu, teda do kanálu do... Stinkov dozadu. No, ty chceš 5 gramov tohoto. Čo som zase zobral? Kde tu je kdo? Ja ťa ten dealer, to nič nerieš. Nerieš kokotiny. 30 minút. Títo dvaja sú za rohom. Teplé kolienka. No jasné. Ty sa to vykusovali, že? Stupci. No jasné. Pri mne, kým berete, je mi to úplne, že úplne uriti. Jeden je tam medzi barákmi ešte. Pojícia. Tam bola pojícia. Nevás. Chceš 5. Brr. Čekaj. Čekaj, lebo ťa chytnia a capnú ti poriti. 5 a 20 dostaneš. A to nechceš. A plus neuveriteľnú pokutu, že ti zoberú všetko. Rodný list, ty tupec. OK. That's it. Akurát, krásne, 7 hodín. Ja si nevšímajte. Ja len prebiehávam. Počkaj, tento chcel už len peniaze odovzdať, že? Jo. To môžeme, nie? 1113 u seba. Akurvát.
Ty vás. Už som si myslel. Čo maj? Obače máš fajne. Čo ti ho robil? Ty čo tu... Preboha. Nemám nič pre teba, že? To býva po zemi. Teraz peniaze to sú zrovna. Ty odídeš, ale že? Ja sa otočím. Úprimne to si celkom na hovno, braško. Nepotrebujem tam ísť, že? Pokud sem by... Tu sa dal smaglovať, že? Jo. Čiže reálne akože... Money stash is mentioned. Jaj. Zas tá misia. No, ešte furt neviem, jak ju spraviť a myslím si, že tak v 30. epizóde to dáme. Keď náhodou dovtedy to, že nespravím, ach, entrails, svine. A to je zrovna slovenský špeciál, no, samozrejme. Do piče. Konšpiračne teoretici by ti povedali. Kámo, dobrý je ten obraz. Toto vyzerá jak lokácia z Dark Souls. Tam sa spavneš. 8 krát jebneš dole. Do svojej smrti, lebo to rolneš jak tupec. Nie, raz tam bude cedulka, že... Shortcut down alebo niečo také. Ty tomu uveríš a jebneš dole rovno. Vôbec nehovorím z vlastnej skúsenosti alebo tak. Ne. Dobre, včul. Rozmýšľam teraz, že... Ja viem. Rozmýšľam. Ja a rozmýšľam. Ticho, dobre. Nerobím zle. Prestaneme šikanovať. Wa. Balu, wa. Come here for a moment. Don't try anything stupid. No, reálne nám kryštálik dochádza, čo je dosť problém podľa mňa. Kokainé. Čo je to? Heroínne, amfetamínne, no. Kryštalínne nemáme. To je dosť prúser. Kámo, pozri, koľko ich tu je, tých čurákov teraz. Nie, to som nechcel. Tuto. Toto. Package must extensors... Kokot. Nothing. Aha. Jež by si vedela hra. Jež by si... Keď ty vieš len... You're teasing me, you naughty... Kde sú? Tu je jeden. To. A vestičkár išiel kam? To mi povedz. To už mi len povedz. Tam je. Come on, nechod za nimi, ty retard. Prostý. Tu poď. Na? Pi. Poď. To je debil. Ježiši Maria. Ty si hňup. Kokolení sa ešte otočia. Té marha tupa. Počúvaj, keď sa otočíš teraz, tak ti normálne nabombím na nos a... Ja ti zlomím rebrá všetky, ty bastard.
tempo, ty kokot. Tak, už je to tvoje, ma to nezaujíma. Piče, choď. Retar. Lupi. Uj. Poď sa, čo môžem skoť, aj? Mám to inde povie, že nepôjde. Myslím. Ooo. Čo vlastne tu išli len tyčky, že? Je, ale keď sú takto plné, tak... Jo. Takto keď sú plné, tak je to v pohode. Alebo není ani. V piči boli tie boxy, tu. Takto keď je to plné, ne. Dobre, a ešte skúsim, keď je to plné, tak len bočné tyčky. Áno, dobre. Keď sú plné stánky, tak môžem skočiť na bočnú tyčku. Fajnovo. Ja absolútne neviem, čo si týmto dokazujem furt. Skáčem jak kengura. Ale... To 16 tam, detail by sa nedalo skočiť tam hore? Tam celá si veľa, že? Možno odtiaľ to z tohto auta na tú zast... Hej. Kamo, ja mám taký pocit, že tam keď skočím, tak už sa v živote odtiaľ nedostanem. Ja to tak vidím, že keď sem skočím, tak už som proste skončil. Čo myslíš, že tu reálne je čo, že aby som sa dokázal dostať aj naspäť, alebo? Lebo ja tam akože chcem ísť. Kamo, že to nebude jedna z tých vil, ktoré budem môcť kúpiť. A keď oni hovorili, že postav vilu, nie že kúp si vilu. Asi. Možno hovorili kúp si vilu, neviem. Čo, skúsim ešte raz kúknuť. Možno toto. Odtiaľ to by sa dalo na plot vyskočiť. No má to nejaký zelený outline okolo seba. Ja to jebem, nebudem to pokúšať. Ale zas... Chcem... Být či nebýt. Takže ja to nemám ani uložené. To je dosť veľký prúser. Nič, ideme to uložiť, ideme to skúsiť. Vidíme, čo to dá. Teraz tu budú chodiť noví ľudia, ktorých nepoznám, kurva, keď ich nepotrebujem. Také teda potrebujem, ale keď nemám nič u seba, tak to som tu... Vieš, čo som myslel? Ticho. Ok, to nemám byť. Tu definitívne byť nemám. A som piči. Ne, dobre. Kam ale všetko tu má textúry toto naokolo. To bude jedna z tých vil, ktorú budem môcť postaviť. Okamih pravdy. Neexistuje šanca, že toto vyskočím hore.
Počkaj, možno skúsime, že strom. Stromek. Tak, deti, a jaké z toho plyne ponaučenie? Nejeb sa do veci. Nechoď... To je jedno, proste. Nechoď cudzím ľuďom do baraku. Vyskúšali sme si, navštívili sme, odišli sme, pozreli sme. No, fajne. Tie posledné dve veci mali byť naopak. Ježiš, jeb na to. To sú detaily. To už sú proste detaily. Úlet. Veľký úlet. Ono bol... Počkaj. Cash me if you can, Mr. Hall. Neviem, či to vidíte momentálne, ale... Predaj tonu drog. Ja mám taký pocit, že to som spravil. Získaj 100 000 som určite spravil. Milión asi nie. Laundering business. Laundering business. Však koko... Kamože... No, oni boli pridané potom, jak ja som to začal. Nepovedz mi, že akože laundering business. Možno to musím vylepšiť. Možno keď to vylepším, tak... To uzna. Keep it clean. No, vidíš. Ha, máme achievement. Let's go. OK, maxed out laundering business. To asi nie úplne. Jedného klienta nech sa predávkuje. 6 klientov nech sa predávkujú. Unlockne si všetky oblasti. Strať svojho dlhodobého klienta. Hit the road trap. Isn't she empty? Máš mať u seba proste drogy, ale nesmú ti ich nájsť. Escape a DEA raid. Kamo, to fakt môže ťa do nej prepadnúť DEA, hej. Kokot. Turn off the power once. To by som mohol skúsiť. Postav prvú vilu a postav všetky vily. Prenajmi si všetky hideouty. Dobre, počkaj, máme čas. Zas na takéto pičoviny. Nebo je to 65? Bude. Kamu, jaký je maximálny level tohto reálne? To ma zaujímalo, podľa mňa tak 20 na, že? Asi tiež myslím, že 20. Ja som vás počul. Pohode. Pozas. OK, dealershow by som mohol poriešiť teraz. Však to nerobí nič. Všetko len prachy. Táto chcela... Bong breakeru by sme sa mohli zbaviť. Bo ma to tu už vytáča. Sedí na stole už neviem jak dlho. Dobre, čiže... 40... 8... 46 chcela, to je jasné. Čo ne? Tak, 46... Všetko sú ostatné prachy. Dobre, kde je? Tá čo chce. Ušok! Kamo, pozri koľko otázničkarov teraz tu bude. Veti. Mám niečoho, že vyslovene veľa? Že teoreticky tohto. Poberiem si 4. Uvidíme. Vyhýbaj sa fízlom. Nebolo by od veci. Načí sa. Tam ma opýtala, či chcem peniaze, more. Tak ne asi. OK.
Už dvaja otazničkári. Ešte dvoch otazničkárov. Bavíme sa aj 20 gramov u seba. A že by? Haha, ty čuráku. Okej, to je moje stavbar, to nič. Aha, ja som ťa videl. Ty tupčia hlava. To je vás. Koľko reálne tých klientov sme si unlockli? Tou kúpou tých troch sračkových barakov. Akože rozdal som už tak 6. Čo to je? Aj nič. Myslím, že nejaká nová misia došla. Majú piči. Piči. Daj mi peňažky. Všetci mi dajte peňažky, nech môžeme ísť prať. Pračovňa není zadarmo. Dávaj. Kamo, tá klávesnica niekedy je úlet veľký. Okej. That's it. Dobre, dámy páni, díky za sledovanie dnešnej epizódy, budeme to končiť. Opäť 40 minút, ja neviem, jak ubehlo, to není možné. Ja ešte pár epizód by som natočil, tak je ráno, musím ísť spať. Každopádne jo, díky za sledovanie dnešnej epizódy, ak sa páčila, budem veľmi rád, ak hodíte like. Ak nie viete, čo máte robiť, podržite ľahko ďaká do kúta. Ja sa s vami lúčim. Dealer, Oregana, takisto. Nesrejte Batmana, hrávajte Batmana. Pri ďalšom videu sa opäť vidíme, dúfajte, že máte krásne. Pekný zvyšok rána, dňa, večera, keď to pozeráte, to je úplne jedno a čau.